Dobre, takže čaute ľudia a ja vás vítam u part 2 nášho hardcore svetu s Peťom. No a teraz by sme mali ísť nájsť Fortresku. Počkaj, prosím, nech padne. Hej, to by mohlo. Yes, let's go! OK, a teraz by sme sa pokúsime nájsť buď Bastion alebo Fortress. Počkaj, ja som ti ešte od prvej časti nedal toto. Aha. Dobre, ja by som teraz išiel do Overlordu, aby že kto nevidel posledný diel, tak aby ako mal troška prehľad. Aha, ak ste nevideli náhodou part 1, tak si vám ho poradím skúknuť, je to veľmi dobré. Samozrejme, až keď dokúkate toto video, tak na to pôjdete kúknuť, že? Hej, no, tak ale najskôr jedničku. To je logickejšie, ne? Oj, dávajú damage. Ale akože na to, že sme v hardcore a my sme takí neumovia na tie hardcore svety, tak akože máme celkom dobrý štart. Oni dávajú, kámo. Au. Ja mám 3 hapka, kámo, ja mám 4 hapka, ty kokos. Ja... Kámo, my sme teraz mohli kapnúť doslova. Bacha, tu je nejaký pigment, čo to je. Kámo, akože ja neviem, či chce. Počkaj, on nám ide pomáhať. Tak nejde. Ako my sa teraz ani k portálu vyžiak nedostaneme. Jau. Peťo, neskap. Ne. Ne. Teo. Choď. Porkuj sa. OK, som dobre, v pohode, som v pohode. Kámo, nice, ja teraz ako ja tu mám dosť kritik. No, Peťo, musíš. Ja kúkam, či nemám nejaké bloky, že by som zastával portál. Alebo tam hodím perlu. Radšej perlu hodíš, zdajme sa jej radšej. Ne, už. Bože, ale to bolo festes. I am in. OK, radšej nejdeme teraz do portálu, či? Ne, kámo, ja by som si teraz tu ako to iba označil. OK. Že označil, že by sme vedeli, že to máme to. OK, dám takúto farbu. No a Peťo, nad tým domčekom na strome som rozmýšľal a že môžeme si ho postaviť ako. Že ne... Ja by som ho dal, že sem. Z nejakého dôvodu nefungujú. Lebo ja mám ten istý názov. Portál 1. Jo, ja som mal iba ten istý. Peťo, nemáš 2 ingoty? Tieto. Ingoty mám 5, ale ako ja by som teraz ako to miesto išiel hľadať. No. Ale veď Peťo, tu je dobrý strom, buď aj tento. Ale ja by som... Tento. Mohli by sme, vidíš, jak sú tu na poď, tento. A mohli by sme tu naskopať tie bambusy a potom by sme si z tohto stromu prepojili ešte na tento. Aha, na tento. Teo. OK. Len nerob to so železnými nástrojmi, čo si debil. Dá sa niečo spraviť z bambusu? Ja si vykraftím tieto drevené meče. A tu máš tie odejaké drevené meče. Tu máš. Díky. A s týmto rob, lebo to potom ne. Počkaj, ako sa toto robí? To sa ti potom extrémne proste mega rýchlo míňa. Dobre, jeden meč sa už zničil. No tak asi neviem to robiť. To sa tak rýchlo ničí? Tam však to to je instantné to je. A nezabudni zničiť hlavne tie také, čo sú úplne dole, hej, lebo ono to potom zase vyrastie. Dobre, ďalší sa mi zničil. Tak to fest rýchlo sa ničí. To je insta. Peťo, však to tu nenechávaj. Jo, kam veď to potom.
No, Môžeme si Peťo, môžeme si potom ešte potom si môžeme scaffoldingy zrobiť. hej, to som chcel robiť, ale neviem, jak sa to robí. Dobre, ja som vykraftil 8 drevených mečov. Peťo, dáš mi tie 2 ingoty iron? Ale Spravím šírsky na liany. A tu máš ešte to. Za toto. Alebo daj mi ešte jeden meč ešte. To naber si, všetky. Kámo, chod to ešte. Ešte so šírskami. Ale počkaj, ty ho si posral, poď sem. Čo? Poď sem, kámo, poď ku mne. Čo? Ja to tu nebudem kopať celé. Ne, však to nie je iba sem, blízko. Počkaj, ja si ťa idem priblížiť, kámo. Ja presne vidím, že čo robíš, a úplne blízko. Kámo, ja zase robím recenzie na Lunar Client proste. Ja proste zase robím recenzie, no. Ale ono je to fakt super. No a Peťo, idem urobiť rebrík z lian. Hlavne, počkaj, Teo. Čo? My z tých bamboo blokov toľko čestiek zrobíme, aj toto všetko. Nedizajnujme si barák z toho dreva, ale vieš... No však hej, z bambusov. Týchto. Počkaj, ale jak sa to robí? Musíš proste tie bambustiky dať všade. Ale mne to musíš do craftingu, tuším. No veď hej. Ja som si myslel, že to bez craftingu sa dá. OK, ja už mám stack tých bambú blokov. Toto sa dá ako... Oni sa potom dajú aj rozkraftiť. Zase, čiže ako... To je super. A potom máš bambú plenky. No však, z toho máš potom bambú plenky. Ja spravím bambú plenky. A ty sprav. Zrob nejaké. A potom zrobíme z toho sleby a z toho si zrobíme barák. OK, a že Peťo, kadiaľ pôjde rebrík? Čo ja viem, vieš čo, je to na tebe, ja tu ešte skopem nejaké bambusy. Ten hlavný dizajn by som mal robiť ja, ale... Ale Peťo, poď za mňa, musím ti niečo ukázať. Počkaj, ja už iba dokopem toto tu. Dokopem tento meč, hej, a idem. No dobre, už som tu. Poď za mňou. Lebo tu mám jeden fest pekný strom. Vidíš ten vysoký? Kámo, a to by sme mohli, že viac po schodí. No, však poďme na hentom. Ja by som si radšej ako tu nás robil main base a tam by som dal nejaký most tu lebo máme veľa bambusu a... Ja by som dával hentam main base a sem niečo. Ja by som tu nadal main base hentam niečo. Čo je dôležitejšie, mať väčšiu túto, nie? Base-ku. No ale zase ako to tam nebudeš mať o nič väčšie. Lebo ako, chápeš, zober si tam by sme mali iba akurát tak 3 menšie poschodia a tu máme jedno veľké poschodie. Hej no. Čiže ako to máš úplne jedno. Ty kokos, akože ja mám toľko tých plénkov, že už čestky treba na to robiť. Počkaj, ja to idem rozkraftiť. Kámo, ono už ani ja to musím vyhodiť, kámo, z inventára. Ja mám skoro celý zaplnený inventár. Ja som ho mal celý zaplnený. Teo 17 čestiek bude stačiť? Šíbej ti. Ne. Ale Peťo, počkaj, ty si robil bambú plenky? Hej. A však nám treba aj bambú tie logy, či jak sa to volá. No však hej, ale kámo to potom, ale chápeš, teraz nám treba ako primárne tie čestky na to. Na čo? Aha, vlastne hej. Tak ja idem postaviť rebrík. No, rebrík. Akože ja by som tie liany skôr využil. No však? Z lian. No dobre. Bum. Kámo, akože my máme toho toľko. A do niektorých čestiek
Teo, ty dávaj bacha, hej. A jedna čestka bude semka, to bude na meče a na tieto. Proste tá v strede, čo je čestka, tá bude na také tie blbostinky, hej. Bože. Napríklad ja tu mám ešte proste drevený krompart zo začiatku, hej. A ja ho mám. OK, Peťo, som tu. Ale Teo, ja by som si drevený krompač nechal a keď tu prežijeme, že dlho, by som ho dal do item frameu a keď pomenuješ nejakú vec a dáš to do item frameu, tak tam ako vieš, to bude ukazovať to meno. A vieš, čo by som tam napísal? Vieš, čo, ako by som ho pomenoval? No. Že this pickaxe počkaj. Is that thing where it all begins. Vieš, také ako, vieš. Lebo vždycky začínaš. Ako ruku by som tiež dal do item frameu, ale no, nemôžem. No, Peťo, nech som uklidil. Nastavím si spawn point, aj keď to není potrebné. Nevadí. Peťo, poďme sa vyspať. Jasné. Kámo, ja mám taký nádherný západ slnka. A ja. Ja som si tak dala akurát posteľ. Nice, tretí deň v tomto svete. A ja sa opýtam osudovú otázku. Koľko natáčame? 11 minút. Čo? Kámo, prečo to tak rýchlo letí? Aj ty máš pocit? Hej. Ne, ono sa ten bambus despawnol. Kámo, tak tu bolo možno ešte 15 takov bambusu a on sa despawnol. Aha, ne, sú tu ešte, okej. Tak nedespawnol. Bože, tie šírsky sú za chvíľku zničené. No, však, kámo... Už sú zničené. Vieš čo použiť? Motiku, kámo. Motika v novom update sa dá použiť na listy. Hej? Jo, kámo, čiže vykrafti radšej zo pár drevených motik a vieš. Tak to som akože vôbec nevedel. A vieš čo, asi náhodou vezmem ten golden pickaxe, čo tam. A na čo? Ako však on sa v nedri, ako v nedri, keď také tunelovačky budeme robiť, tak sa chodí ako. Curse of Vanishing, ale čo to ti môže byť jedno? No hej, lebo sme fartkové. Peťo, není to tak. Nepada z toho lístie. To fakt? Aha. Tak to asi bude, vieš, iba toto také, ježiš, jak sa to volá? To ten iba, čo keby tá skúšobná verzia proste. Neviem. No Peťo, poď nejak začať robiť. Pozriem ti to, vieš, ak sa to volá? Ale to je jedno. PCKJ. Jo, počuješ ma? Hej. Okej. Ja teraz, jak používam ten Lunar Client, no vieš, jak sa to volá? No. Snapshot. Jaj. No tak v tom snapshote. Bože, skoro zase padol. Bože, pokladať liany, to je také nebezpečné. OK, už ich ani nemám. No Peťo, poď nejak nadizajnovať ten dom. OK, už idem.
Peťo, OK. No počkaj, ja už iba toto no poď. končím. Potom ešte melónovú farmu by sme mohli postaviť. Mhm. No, Peťo, v tejto čestke máš listie a bambus plenky. Môžeš si spraviť z toho, čo chceš. OK. Počkaj, ne, tam som vám milom dal môj pík. OK, čiže máme... OK, myslím, že s týmto sa dá niečo zrobiť. Čiže... A kde máme vlastne ten strom, kde chceme bývať? Však tam, Peťo, teraz, čo je... Tento? Hej, hej, hej. Okay. Akože, ale nemyslím si, že toto bude ako naša taká bejská vieža, že navždy. A však nie. Takže, ja tu ešte skopím tieto nejaké vecičky. No to je čo? To sú haplenky. OK. Počkaj, ja tak ešte musím ísť dole. Som myslel, že si padol. No, ale to by som prežil asi. Ne. No, to máš pravdu, neprežil. Oro to prosím môže zoskočiť dole a zase naspäť na tie liany. No však hej, no. MLG. To je kámo, taký čudný zvuk, keď proste potom lezieš. Hej no. A Peťo, daj si do ruky MLG. Ja som padol, kámo. Som dal MLG. Ja som Počkaj, tu dám ti sem vodu. A prečo tam nejde? Mohol by si ešte kus byť, lebo tam sú liány. A to nevadí. Však keď padáš, tak padneš tam. No, ako? Pravda. No, Peťo. Ako to ideme robiť? No, vysvetlím, hej. Prečo mi tu nejde výjsť? No, čiže zničím toto. OK. Máš liany ešte nejaké? Nie. Tak potom sme v prd. Prečo? Ja som to nemal zničiť, ja som sa zabudol. Alebo keď si ešte nezničil na všetkých stranách, tak... Zničil. Blaha, ono jakoby... Tak tu dáme rebrík potom. Počkaj, jak sa teraz ja dostanem? Čo? Paráda. Kámo, ja keď toto ešte raz zrobím, tak ja neviem, normálne skočím z okna asi. No, ja neviem. Ne! Kámo! Počkaj, poď z tejto, tu na to nevadí. Ty z tejto. No, Peťo, Vám počkaj. nedávaj sem vodu. No, dobre. Daj tam ten log. Mohli by sme niekde spraviť entrance. No však bude takto, to bude akéby do kruhu, hej. A potom tu na bok. Peťo, ja by som dal akože tu na, tieto dva. Ne, sem Peťo, sem. Sem by to bolo dobre, lebo tu ani liany nie sú. A sem sú.
chceš zrobiť prepojenie už rovno na tento strom, alebo ako... Peťo, ten strom je takto. Tamto. Ako až také prepojenie? No neviem, či nám treba prepojenie vôbec. No a... Však môžeme si ísť dole. No ale tak ako vie... Ale Peťo, počkaj. Tieto dva slaby, tu na tie treba vykopať. Tu na... som tu na to. Ale tu na nie sú liany, mi to nechce zase kopať a poukladať. Okay. A tu nás sú, dve chýbajú. No No, Peťo, tak to to potom zrobíme, že toto vykopeme a dáme tu proste... Počkaj, dá Počkaj. sa to slebmi, dá sa to takto. Nedá. Peťo, dáš mi dve tieto, no proste na šírsky, 2 ingoty. Ale kam... No polož to sem. Ale to ja už mám posledné 3 rody. Takže poďme nakopať. Peťo, polož tie logy sem. Joj, nie. Nechcem, proste tu bude rebrík. Prečo rebrík? Veď liany. No tak to ani nebude vidno, Teo. Nie, vôbec. Ja nechcem už míňať železo, lebo už sme na tom dosť na malé a no. Ešte míňať budeme. Však poďme kopať. A nejaké šírsky. No ja by som ako... Ale ja už si nespomeniem, kde bola tá kejvka práve. Však ani kejvko nám netreba, však spravíme novú. Čo som to chcela ja? Alebo zrobíme strip mine. No veď aj to bude skôr. No to hej, akože sme tiež na hardcore, čiže ako... Alebo tu nám môžeme, bože, Suna. Peťo, že sem môžeme spraviť normálne vchod. Poď sa vyspať, hej? Chod sa vyspať. Máš posteľ? Hej. OK. Červená, modrá. OK, ja mám červenú. Ja mám modrú. Peťo, Ja si to tu už nechám, tú posteľ. ale však budeme mať iné izby. No hej, ale tak zatiaľ. A ja mám taký jeden dobrý nápad, ktorý by bol podľa mňa aj dobrý. Ako dobre je, že ako v žiadnej z tých čestkách skoro ako nič není, čiže to, aj to už ako môžeme prenášať hore. Bože, ja som zabudol na jednu dôležitú vec. Teo, máme my vôbec nejaký kameň? Ja nie. Ani ja. Ja mám 6, no. No, Peťo. To na furnejsku nestačí. No však ja mám furnérsku jednu. Aha, dobre. Jau. V jednej čestke si spadol? Hej. No nie. Kámo, toto, ak dohráme v hardcore, to by bolo super. Akože vyzerá ako zatiaľ sa nám veľmi darí. Zatiaľ, hej. Ako a to musíš ako povedať, no. OK, no. Čiže... Peťo, spravím nám pulčky. Počkaj, ja chcem tie bambu, No však, mám. Ale však, Peťo, nedáš mi prosím ťa tie 2 ingoty, však poďme namajniť. No. No to si vezmi z šestky. OK. No, počkať, ešte jednu vec som chcel. Či sa to dá... Hej. OK.
Hej, Peťo, pozeraj. Aby sme tam pre istotu nepadli. OK, to som... Alebo vieš, čo by som ja aspoň zrobil? No. Počkaj, daj mi to. Né. Počkaj, môžem ísť. Čo ako? Si ich ostrihal? Len tie 2 horné, lebo potrebujem jednu vec spraviť. Dalo by sa takto ísť? Ne. Počkaj, Peťo, počkaj. Paráda mi tá. No poď. Dobre. Počkaj. Peťo zle si ich dal. Ne! Ja som skoro padol a to bolo také tesné teraz. Ty kokos. OK. By som chcel použiť aj ako, nie okna, ale tieto tu, vieš. Ja, hej, to akože, ja by som, ako, vieš, také, no, také, jak keby oknice, alebo niečo také. No. No, veď vieš. Peťo, a sem dám plenky. A neviem, Peťo, ako nemusel si to Bars nejak dávať ten strip wood, či... Ale nie, ale chápeš, že by to malo nejakú textúru, ako. Však OK. A sem ako tá na čo si dal? Keď... Peťo, však tu nám máš ešte 2 nevyužité plenky. Toto posuň. Ajo. Počkaj, Teo. Počkaj, to dám. Ty to chcel dať tak na kraj. Či jak? Bože, hard attack som dostal. Bože. Teo na bok. Ešte idem robiť. Tak. Aj keď nie, ako ty slabý, musíme dať inak. Aj keď ako neviem, toto tu nevyzerá Bars dobre. Lebo to ako nevidíš Bars. Dole. Peťo, počkaj, by sa to dal takýmto štýlom. Ne, ono sa to nedá dať akože vertikálne. Teo, poď sem, lebo Počkaj, ťa nie. shodím. Peťo, dá sa dať ten block of bamboo horizontálne? Aha. Ja, OK, daj ich tak. Jeden daj tak a druhý tak naopak, vieš. A to už je tak. Ja by som to zrobil, vieš, jak skôr, počkaj. Jaká bude táto strecha? Počkaj, mám nápad. Joj. Akože keď niečo žere fakt veľa materiálu, tak sú to práve tieto.
Kámo, to žerí tak strašne moc. Kámo, ja som sa teraz ako zachránil na posledný blok. Jo, ale ja by som akože tú strechu dal možno aj z tých jungle, aby to nebolo také jedolité. Ale vieš spraviť tieto, bože, slaby z tých bambu blokov? Nevieš, ne? Hej, Vieš? no. Ale počkaj, ja skopem jeden tento strom a no, uvidíš. Peťo, kam si išiel? Tak kopem jungle drevo. Ale nedávaj to na plánky, hej? Nedávaj to na plánky. Ale jak to nemám dať na plenky, keď to Počkaj, ty dávaš jungle drevo, či čo? Ja chcem toto. Ja chcem zrobiť tento. Ja chcem zrobiť strechu z jungle. Ale nie z jungle blokov. Nie z jungle slabov. Ale z bambu slabov si myslel, ne? Nie, z jungle. Nie, prečo? Tak lebo však aj oni sú celkom pekné. Tak to dáš potom s logou. Strechu s logou, hej. No. Abo počkaj, Peťo, som mal nápad, len som ti ho zabudol povedať. Lebo ja som začal to robiť z jungle plank, nie jungle, s bambu plankou. S plankou, bože, slabou. Poď sa pozrieť, či to ukážem. Vieš čo, poď sa radšej vyspať. Počkaj, moja posť. Peťo, už 33 minút natáčame. No, dokončíme tento dom a asi skončíme, ne? Či ako? Asi hej. Peťo, nedáme, jak si budeme dávať domček, lebo sem... Ja by som dal, že... Tak, Kúkaj, môžem aj ja zrobiť svoj nápad. tak, ja neviem. Možno. Iba pozri sa iba na moje, hej. Kde si? Hej, tu si. Počkaj. Ne, to nevyzerá dobre, to nevyzerá dobre. No nechaj aspoň to zrobiť, dorobiť ma. Len ti hovorím, že to nevyzerá dobre. My to asi mali celé zrobiť z jungle. Nemali. Ale mne to príde byť až moc jednolité potom. No, mne sa nezdá. Teo, môžeš uhnúť. No, Peťo, nedajú sa plenky z jungle bloku. Teraz z bambu bloku. Dajú. Nedá. Som teraz Hej, a potom mi povedz, čo je toto. Kde to mám? A to je z bambu. Nie, Peťo, to nevyzerá dobre. Môžeš aspoň...
Ne, nemôžem. Nevyzerá to dobre. Dobre, tak to nič, ak ty si zničíš sekierku. Ale ja mám dostatok dreva na to, aby som to zase tam dal. Ale počkaj, Peťo, ne, toto znič, či ako? Kam, nevyzerá to dobre. Čak dobre, tak to nevyzerá dobre, tak máme škaredý barák, lebo ja som hnusný builder. Ale veď nič som také nepovedal, iba som povedal, že to nevyzerá dobre. Tak možno z tvojho pohľadu. Počkaj, ja ešte toto náš, potom sa ukáže. Počkaj, ešte sem chyba. Jeden. Sem. No teraz po dole. Len počkaj, jednu vec ti chcem Peťo ukázať. Podľa mňa to vyzerá celkom fajn. No, počkaj. No, Peťo, musím ti niečo ukázať. Sorry. Hej. Kebyže má byť toto aj z jungle, hej, vodu. Tak poď hore na toto, sem, hore. Sem, tu hore na strechu. A takto, hej, počkaj, raz, dva. Sem nie. Takže tieto by som dal, sorry. Že tieto by som dal ako z bamboo slabov. Tieto horné. No proste, že by som to striedal raz jedno, raz druhé, raz jedno, raz druhé. Akože hej, a potom by sme sa aspoň dajak dohodli. Akože hej, není to najlepšie, ale no. Ale akože keď musíš mi zohnať iron na novú sekierku. Ale však, Peťo, nemusíš to ničiť celé. Veď ja viem. Alebo ja neviem, necháme to tak, ja neviem. Ne, však to postriedajme. Čakaj, jak tam skočiť. Jau! Sorry. No teraz daj vodu sem. Ne! Daj ešte raz. OK. Ale ty to nič, lebo moja sekierka už je na malé. Počkaj. Ale to nejak nevychádza. No veď prvé no dávaj! Nič to tú prvú vrstvu. Počkaj, zniž. Teraz, teraz túto. Teo, teraz túto. Počkaj, toto nie. Či? Aha, hej. Poď takto. Ale prečo to je sem Počkaj, to je na druhej strane? Není. Ono to nejak nevychádza. Ne, počkaj, to musí To nejak nevychádza. Takto. Takto a ešte, nie. Aha. Takto. Ale Či? Ne, počkaj. ani počkaj, na druhej strane to je? Hej, na druhej. Nie, ale nám nevychádza toto tu. Počkaj, Peťo, bože. Takto. Teraz. Jo, teraz je to také isté. No dávaj, Teo. A teraz tento? Hej. Došli sleby. Peťo, ja mám. Poď hore.
počkaj, ja už vykraftím aj ďalšie. Ale vedel mal stack a pol. Tak ja vykraftím ďalšie. Hotovo. OK. Vyzerá to lepšie, podľa mňa. Počkaj. Veď tam nejde ísť. Teraz by tam nešlo ísť. Ale nejde mi. No, musíš ísť do vody a 2x dvojité V. Ty vlastne skoro padol. Vieš čo, radšej by... No, teraz tej... Ježiš. Dobre, Teo, choď radšej cez vchodové dvere. Oj bože. Ne. Ja mám jedno! Ty si retard. Ja mám jedno! Kámo... No tak Peťo, poď hore, že ukončíme video. Počkaj, len tieto dve liany treba zničiť, aby sa im nešli mobovia. Akože... Kámo, teraz som mohol kapnúť, Teo. Počkaj, Peťo, zniči postel. Haló? Daj si Okej. Počkaj, Peťo, tu je tvoje miesto, hej? Tu na tvoje. Ale nie, tu na budú peci a tak. Nie, to bude tvoje miesto a moje miesto bude sem. Tak počkaj, ja si to tu vylepším, samozrejme. Joj, bože, nemá. Teo, kúkaj na moje miestečko. Tak, dobre, kámo, čiže poďme končiť. Počkaj, len ja si dokončím. Tak. Ja som vyhodil svoj meč. Daj mi môj meč! Teo, ja nemám svoj meč. Ty si retard. Prečo? Kámo, daj mi ho! Bože. Ty si ho zase... Ja si tu nájdem dávať čestku. Bože, ti sú sú slepí úplne. Slepý? Tak. Počkaj, ja som... Tak. Videl som dobre, že si mal tak pred chvíľkou enchanting table. Nemal. No ja sa Počkaj. ti pozrieť do inventára na nose. Počkaj, uvidíš na videu. Peťo, nemáš toto, bambú plenky? Hej, však ja mám veľa. Dáš mi na chvíľu? Á, dobre, nemáš. A nejde to. Hej. Dáš mi tie bambú plenky? Díky. Ale tebe normálne... Dobre, poďme sa vyspať, Teo. Ó, kámo, ja mám dobré miesto. Let's go! A je oficiálne deň. Peťo, to jak si tam položil tú čestku? Chceš vidieť? Máš to zle. Daj mi prosím ťa aj ten druhý sklad, teda raptor. Už viem. No dobre, a poď sa vyspať. A oficiálne je deň 5. No Peťo, poď sem. Dobre, čiže ľudia mi dúfam, Viem, že sa vám toto video páčilo a nezabudnite dať like, odber mne a Peťovi a vidíme sa v part 3. Čaute.